Avízo, posledné avízo mladej Špirengovej, mladej dzivky so stratým agačama, aby mi urýchlenou cestou do dneska do polnoci vrátila urýchlenou cestou peniaze, ktoré mi je dlžná vo výške 100 eur. Ak tak neurobí, tak dám na ňu žalobu, ktorá jednoducho bude riešená Prešovom a súdom z Prešova. Takže ja len toto som chcel, aby ste všetci vedeli. Slava, môže sa mi vysmievať, neviem čo všetko. Preklinaj ma, osočuj ma, ohováraj ma, koľko len chceš. Hovorím to verejne, hneď ako dám tú žalobu, podám tú žalobu. Samozrejme, že si jej ich daroval, nedaroval som jej. Konverzácia jasne hovorí, v konverzácii je všetko napísané. Čiže ja mám všetko zoscreenshotované, všetko pôjde vonku a moja zlatá, toto budem robiť každý jeden a takisto v tej žalobe spomeniem aj iných ľudí, ktorí si ich takto oklamala. Karinka, fuj to, nerob to. To je fuj, palička. Nerob to. Nemám ťa rada, ale keď dáš dole Špirengové, dám ti palec. Ale prosím ťa, ja nepotrebujem, aby ste ma vy mali radi. Ja to nepotrebujem. Až ja to nepotrebujem a jak som povedal, Špirengové nikto nikdy nedal dole a nikdy ich nedá dole. A to hovorím tak, že ich nemusím ja. To, že mladú Špirengáňu dám na súd, jasné, že ju dám a za tým si stať budem. Ja som ti povedal, Slava, mňa nezaujíma to, že vy musíte platiť daňové jedno s druhým. Všetko tam ešte aj to dám, ako ste pýtali Milana peniaze, ako ste mu hlasovky posielali, tvoja mater, ako žobrete od ľudí peniaze namiesto toho, aby ste išli pracovať, neboj nič. A ver mi, že každému jednému prípadu sa súd musí venovať. Každému jednému prípadu sa súd musí venovať. Každému jednému, ahoj Bielala buď, každému jednému, Karinka fuj, každému jednému prípadu, ktorý je daný súdom, musí sa venovať. A to je jedno, či to je Bratislava súd, či to je Prešov súd, či to je Trenčín, Trnava, Žilina, to je úplne jedno. Jednoducho súd sa musí venovať a to je celé. A ja sa s tebou vôbec baviť nebudem, Slava. Ja som ti povedal, mal dneska posledný deň na to, aby si mi dala peniaze, vrátila peniaze, ktoré si odo mňa požičiala. A neprekrúcaj, pretože ľudia si pamätajú, ľudia nehovorím pravda. Áno, venčím sestričky, ale musím dávať pozor, či nie je dačo. Ľudia, že mám pravdu, čo povedala, že ja som jej ich požičial. Nemala vtedy liveko, však to je určite aj kde si nahráte. Nemám pravdu? Ľudia, poďte písať. Nemám pravdu? Komu všetko písala, že by chcela požičiať od nich peniaze? Poďte písať tu do komentárov, ľudia. Poďte písať, nebojte sa ich, nikto sa ich nebojte. Toto, čo oni robia, je len veľká hra na vás. Je len veľká hra a manipulácia, pretože zistili, že ľudí toto baví, ľudia sa na toto nachytajú. Nedajte sa nikto oklamať. Nikto sa nedajte oklamať rodinou Špirengovou. Sú to čistokrvní podvodníci. Sú to kleptománi, rodení kleptománi. Čistokrvní podvodníci. Vyšli z podvodníckeho semena. A nikto sa nedajte oklamať. Nikto. Nikto sa nimi nedajte oklamať. Mladá, namiesto toho, aby išla do práce, celé boha dní len sedí na TikToku a nič nerobí. Mi povedzte, či toto príde normálne. Príde toto normálne vám? Mne toto normálne nepríde. Mne toto normálne veru nepríde. Kejka, tu som. Mne toto normálne nepríde. Ona ide mňa buzeruje, že prečo nejdeš do roboty? Ona ide svoju vlastnú sestru. Však nič v živote nedokázala, toto, hento, tamto. Ja sa pýtam, a ty si čo dokázala? Okrem toho, že len kvákaš. Ty si čo dokázala? Okrem toho, že len kvákaš. Však za sebou poriadne nevieš ani poutierať zadok. Ty hnida jedna špinava. Skrvavéta. Odkázaná na svoju vlastnú krv. Oni robia paradajkovú polívku z nerajčat, ale z krevy vlastnej. Z rybacinu polívku robia tam z minži, co im vidze. Fuj, že še nehambia špiny jedné špinavé, ľompárske. Si utorím, do dneška, aj keď nevracíš penieži, tam ideš na súd, moja drahá, ideš na súd. Ešte s tobou baviť nebudem. A ti garantujem, že tam pôjde veľa takých ľudí, co si ojebala. Nielen mne, lebo nielen mne si ojebala. A proste nenechám to tak.
Nenechám to tak, pretože napríklad ja mám ísť zajtra na veterinu, mne treba urgentne peniaze a kurve, čo som chcel pomôcť, ty kokos, ešte som sa tešil s ňou, že jej pomôžem, že konečne má robotu, ty kokos. Vidíte, jak ma oblbla? A ešte ona prišla, jak sa máš, vieš čo, takže ona toto prehnala maximálne. Ja som jej povedal, ja sa s ňou baviť nebudem, tam tento dostane to, čo si zaslúži. Skončí na súde, jedna aj druhá. A každý jeden by ste toto mali s nimi urobiť. Každý jeden by ste toto mali s nimi urobiť. Lebo každý jeden ste boli, tak ako ja, tak aj vy ste boli podvedení, či už mladou alebo starou špiringovou. A verte mi, že keď sa jej to bude kopiť, všetko potom môžete dať aj do exekutorovi. Čo? Slavka ťa zastala a ty to? A ty? Čo? Čo tu trepeš? Čo tu trepeš? Jaká Slavka mňa zastala? Čo si vo mile? Čo tu trepeš? Čo tu trepeš? Somariny dohet. Slavka ma zastala. Hej, Slavka ma zastala. Slavka, tam zastáva onen. A ešte dneska, keď som videl záznam, že jak tam Lištinský púšťal, že ty mojej mamke daj pokoj. Ty kurvo jedna. Ty mojej mamke daj pokoj. Ale keď jej bolo treba peniaži, keď tebe bolo treba peniaži na to, aby si speniežila bicykel, tak vtedy Mici bol dobrý? Tak vtedy Mici pokoj nemusí stávať. Ty glupota glupa. Ty glupota glupa. Špina jedna, hrapava. Môžeš me nahrávať a me tam púšťať do eteru, ty. Uvidíš, to ešte cirkus, jaký urobím, ty. Šťarneta písk. Ja všetce bojím, ty. Tam treba robiť objednávky macerím. Tam treba robiť macerím objednávky. Ahoj, moja zlatá psia duša. Ako sa mi máš? Teraz som prišiel z roboty až nedávno. Nedávno. No počúvaj ma, táto som sa rozhodol, že dám na nich žalobu. Dám ju na súd, mladú. Dám ju na súd a takto. Včera na teba nadávali, som si ťa zastával, to si mala vidieť ten cirkus. Strašne, ak na teba nadávali, chápeš? To normálne sa už nedalo ani počúvať. A ty si, no jasné, a ty si im nič neurobila, počúvaj ma. To čo oni si dovolujú? No vidíš. Že tebe nech zomru psi, že tebe nech deti zomru, to čo je, na matku ti útočili, to kde sme, však to ide si nahraté. Oni sú nenormálne, na oca ti išli, proste, že ti idú volať do roboty. Kea? Nie. Bože. No, chápeš to? A nech. Je mi to jedno. Počúvaj, Jana, ty mi zbytočne píšeš, keď je tvoj, tak choď ku nemu a nemusíš tu byť. Ja si pôjdem do toho, koho ja chcem, ja sa budem vyjadrovať na toho, koho ja chcem, ako chcem a budem si rozprávať, čo ja chcem. Chápeš ma? A keď sa ti nepáči, pálo ťa to. A nedávaj mi rozumieť, čo ja mám rozprávať a čo nedopíčeš, ak ja som svoj právny. Presne tak, Kapučino. A mi dajte s ním pokoj. Píče. Tam mu choďte a vyli, nech sa vám vysere všetkým do píska. No. Vy si myslíte čo, že vy mi tu budete písať chujoviny o ňom, tá čo teraz, že ja zmením názor? Nie je to krivý kokot, tam by sa mal venovať zochnutej materi, to je celé. Kokot. Iný život nemá, to je celé. Je lenivý, presne tak, je každý jeden v Prešove. Presne tak, súhlasím s tebou. My chorí, čo sme, chodzíme do roboty a nekokotujeme, jak oni. Nemám pravdu, psia duša? No, jasné. A čo ti mladá robila? Čo ti spravila? Čo? Však to je peniaze, nie? Jaj? No ale vieš, pokiaľ nemáš dôkaz, tak... Mám konverzáciu a onen. Jak sa volá? Platbu, nie? Ja som prevodom. Jaj, síce hej. No tak možno, že aj si mal nejakú šancu. Hej. Ľudia, ďakujem aj vám, že ste tu boli. Pozdravujem vás aj doma a vidíme sa. Ináč to potom dám aj na mladú. Spíšeme žalobu. Na súd skončí. Hej. Nevrátila peniaze do výdopu. Dobre, moja, tak ďakujem, že si tu bola. Dobre. Čauko. Ďakujem, že si tu bola. Dobre. Ale čaká ma naozaj ďalšia operácia a aj napriek tomu, že ma čaká operácia, tak chodím do roboty. Starám sa sám o seba. Mne nikto nedá len tak, ľudia. A keď mi dá, tak raz za čas. Pozor. Mladá čo? Mladá nevie ani uvariť,
ani oprať, ani orajbác, nič. Ona len kotkodáka a láme tým jazykom. Ani vyjadrovať sa nevie. Až ani vyjadrovať sa nevie. Ani vyjadrovať sa nevie. Nič nevie. A ona ešte povedala, Pane Bože, že ona chce mať psa. Ona chce mať psa. Ľudia Boží, ja keď som toto počul, to normálne otras. Ona chce mať psa. Pre Boha živého, však o vtáka sa nevie postarať. A ona chce mať psa? Glúpania. To je starej, ale to je starý chyba, že ju takto vychovala. Ona je mladá, keby chcela, tak začne zmyšľať triezvo, odíde od matery preč a začne žiť normálny život a nový život. Ale pokiaľ ona tam bude žiť, tak jasné, že sa nikam nepohne. A jedna druhú držia. Takže takto. Ešte som zvedavý, že jak... Keja? Nie. A som ešte zvedavý, že ako dopadne potom to trestné oznámenie vo veci poškodzovania cudzej veci, čo som dával na Mirgáša a spol. Pretože oni sa spolčili, oni vedia, že to bol Mirgáš, že to boli oni. No a náschvál, že oni si to vyrozprávali, oni si to odpustili, ale táto vec nebola riešená prostredníctvom polície a ja som to udal. Ona, áno, toto povedala. Kde ona psa o seba, presne tak, však ona sa o seba nevie postarať. Však ona chodí so šikajúcima gačama, však ona keď ráno stane, však lopatami hráble je treba dať na gebuľu, to takže nezná, tú rendu, co má na gebuľi, sebe nezná onen povymetac. A gače má špinavé, to ráve šarnete, fuj od hoven, antikristka. A štrimfle má mešace na spak nohy noši, však chodí jak glúpoza. Chodí jak tromportot. Však to ani vyjadrovať, či nezná. Tam pôjdeme na súd, ja zvedavý kto z kého do piči. Tam prídem do Prešova, tady takú jednu ujebem, že ju Mária Bohová dneska nespozná do piči. A mi treba jednej, druhej, jednu onen tam šmaric. Vieš, čo povedali ľudia na TikToku, že mi prajú, aby mi takto ukradol bicykel. Chápeš? Lebo sú pridrbaní. Aj poveda, nie? Že hľadujete. O chvíľu poví. Stará šmerdáca. Že toto psy nejedza. Že Jeffo nedáva jej psom. Psom nedáva jesť. Aj poví. Však aký má púpek. Však tady byli za štáty. Choď. A ty daj pokoja mojim ľuďom, co me podporujú. A ty, glupota glupska. Ty, retardovaná, ši me ojebala, ty. A za toto, že si povedala, že by mi národ ukradol bicykel, drahočízny bicykel, tak budeš niesť následky. Ešte aj toto mi udal, ty. Vyhráždo. Ona povedala, aby mne vy ukradli bicykel. Táto suka jedna, šťapáta. Však na gebuli ďakujem, Maťka. Na gebuli má portfiš. Z gebuľu by mi pozamítali chodník tam po ceste. Zvedavý, jak sa tam bude statkovať pri policajtoch, keď budú vyšetrovať kauzu. Scény. Ona ide nás obviňovať z Kovalikáňu, že my jej roztrepali obláky, že my jej fasádu zničili. Hej, fasádu si zničili takto iný, ty. Krempľa jedna. Nemám pravdu, ľudia? Nemám pravdu, vyjadrite sa. Marianka, ďakujem za lajky, dobrý večer. Nemám pravdu, vyjadrite sa. Ľudská, dobrý večer. Aj číslo účtu mi posielať, nech jej pošlem. Jezus Mária, no ona není normálna. No není normálna ona. No není normálna, ona je chorá žena. Poď, psia duša moja zlata, hore, jak sa ti dá. Poď hore, zase ide do mňa, psia duša. Zase idú do mňa, mi nedajú pokoj do piči. Vieš, ak ma onen psychicky dávajú dole? Ďakujem, miláčik. Zase nedá pokoj. Na teba nadáva, na mňa nadáva, na psoch nám nadáva, na všetkých nám nadáva. Áno, čistú pravdu tiež som jej nič neposlala, však dobre si urobila. Nech sa ide liečiť. Presne tak. Ľudská, keď chceš, poď hore aj ty na okno, neboj sa nič. Ja si ťa zastanem. Poďte hore na okno. Ona sa môže hanbiť. Hanbiť, že môže jedna i druhá.
Jedna i druhá sa môžu hanbiť. Patrí na psychiatriu. Čau, biela labuť. Čau, moja. Ahoj, Majko. No, dobrý večer, ľudská. Čau. Čaute. Ona je psychopat, henta Sláva. Jasné, že je psychopat. Narušená piča, však ona si neuvedomuje, že kto všetko tu je a ona ide od detí, žobre peniaze. Čo mi ide do roboty? No, čo mi ide do roboty? Písať, mi pošle na nájom. Však aj ona, aj mojej malej píše, že či aspoň 50 centov, Nie, alebo... na nájom mi napísala. Na nájom si No je napíše. normálna? Není Napísala si normálna. na Jeffovi. Moja dcera má 11 rokov, jak môžeš zobrať od mojej dcery peniaze? Však to vôbec ani hanbu nemá ona v sebe. Že Tam ona... nechce robiť. Už konečne. Čo mne ide do práce? Nech ide do roboty, suka. No však áno. Lenže ona je lenivá ísť robiť. A ja neviem, aj starú Slávu nechápem, že prečo ju stále živí. Ale aj stará Sláva je podľa mňa tiež dobrá ona. Tá, prečo ju živí? Lebo mladá sa jej vyhráža, nie? Mladá s ňou manipuluje. Zameta. Mladá všetko robí. A stará musí čušať a byť ticho, keď chce, aby mladá... Ale prečo si toto stará Sláva nechá? Tak, lebo on nechce byť sama. Nechce ostať v bytovke sama. Ona potrebuje mať proste niekoho. Ale jak to môže tolerovať? Do piči, tam má dceru 23-ročnú a ona nechá takto so sebou točiť. No. Tak by som mi poslal do ryti malú Slávu, že až. Mala by ísť pracovať a nie toto tu robiť. Mami, Prosím, Zlatko. je to kyslé, čo do toho mám dať? Cukor. A nie Včera toto piekla robiť. mala. Hovorila mi, že ti písala, dcera moja, že piekla. Hej, kde? Prosím? Kde mi písala? Že ti písala, že piekla mafiny. Že na stôl Ja? písala. Ale ja veľa zabudám. To včera, nie? Včera, no. Akože, nechápem. A ja si vždy budem zastávať teba, lebo... Sláva, Aj keď počuješ, tu je matka dieťaťa, ty si odkedy dovoluješ od dieťaťa žobrať peniaze, sa nehambíš? Samoživiteľka matka. A k tomu ešte má deti, chodí do roboty, nehambí sa? Máš ty kožu na tvári, na ksichte? Ty sa vôbec nehambíš od detí žobrať peniaze? Od 11-ročného dieťa pýta peniaze. Na nájom. Že nemá ona kožu na tvári. Nemá. Ale Majo, ako môže od 11-ročného dievčata pýtať peniaze? Ja mám dcery 20 a 23 a bývajú už same, no vidíš to. Ja Dobre, neviem. moja dcera má 11, jasné, že býva so mnou, ale ako si henta malá piča, Sláva tlstá, dovoluje napísať mojej dcére, nech jej pošle peniaze. A prečo by moja dcera mala poslať peniaze? A druhá vec, z čoho? Keď ja živím. Lebo ešte maloletá. Nemajú kožu na tvári ani hanbu. Nemajú, jasné, že nemajú. Ja toto už nechápem, Majo, že niektorí ľudia sú takíto pritentovaní. A ešte sa vyhráža, vysmíva sa, nabudza ľudí k tomu, aby mi ukradli čisto nový bicykel. Čo ti poviem? No Proste... však Ja videla. som jej dneska napísala, nech dá pokoj Jeffovi, že to je úplne super človek a hneď ma blokla. A teraz mi No povedz to napísala. Jeffovi. A teraz mi Ona vypísala, že dala hovorila. nový pík a hneď ma unblockla. Že ona, že moja malá, že napísala, no povedz to. Veď ty to Ona hovorila. No, že ako si dovoluje, no povedz to. Veď som už hovorila. Ona vravela, však ona bude vyžobravať žobračka. Áno, presne tak, psia duša. Akože takto ja akože tiež keď nemám a potrebujem, tak tiež akože nehambím sa, opýtam, hej. Ale Psia duša nežobreš. vie, ale hej, presne nežobreš. nevypisujem ľuďom správy, že teraz ty mi pošli henten a ona ani nepozná toho človeka a hneď Tak ide toto. a dobre. A prečo nejde do roboty? Však koľko ľudí v jej veku chodí do roboty? Áno, a ona už by mala mať toľko Áno, v sebe, však ale mňa oklamala o 100 ro- o 23. Mňa oklamala o 100 euro.
Mňa už obračila o 100 eur. Má koľko rokov? Stará Slava má koľko rokov? 54 bude mať teraz u Maju. Tak to ešte môže robiť, jak moja babka. Ale ona je Jasné, že najmladšia. môže robiť, jasné, že môže robiť, len oni nechcú. Ale to je jedno, niekde na počítačoch, papiere robiť. Áno, veď, ale ja, no vidíš to, Slava, teraz si ber príklad od mladého dieťaťa. 11-ročné dievča toto povie. No, moje robia aj študujú, no, vidíš to, Marianka. 11-ročné dievča povie, Také že... to rozumí, no. Presne, a papiere, veď to čo je za robotu pre Boha Tak živého? ale mohla by také z domu niečo robiť. Ale už ma neboli jedlo. Toto 11-ročné dievča povie, že má nejaký svoj názor. Prečo si to neuvedomí 23-ročná Sláva? No, Keď 11-ročné dievča má viac rozumu ako henta krava. má. Ešte, ja vieš, čo si dovolím povedať, aj že deti majú viacej rozumu, jak ja. Sú bystrejšie, jak ja. No áno. Tak, ale je to tak. No hovorím, ja nechcem byť namyslená, ale ja som veľmi pyšná na svoju dceru. Prečo? Môžeš byť aj namyslená, aj pyšná, aj všetko, však je to tvoje. Ale že má viac rozumu, jak 23-ročná krava Sláva. No veď áno. Ľudia, že má dieťa pravdu, teraz čo povedala, že môže barziakú robotu robiť. Počuješ, Slava? Sa môžeš hanbiť. Dieťa ťa dáva dole košom. Sa nehambíš? Dieťa ťa dáva dole košom. Jaj. Sa môžeš Majko. hanbiť. Ideme si láhnuť, lebo ideme spinkať. Ja ešte nie. No ešte chvíľku budeme na streame kúkať, ale ideme spať aj my. Dobre, dobrú noc. Ale Ahoj. Sláva si môže hambiť papulu, aj jedna, aj druhá. No však áno. Môžu. Dobre, dobrú noc. Dobrú noc aj vám. Čaute. Ahoj. Čaute. No jak to vypnem? Ja vás môžem dať dole v pohode. Čaute. Si počula, Slava? Počula si? Počula si, dieťa? No. Teľo tvojo. Teľo to tvojo. Dobrú noc. Teľo tvojo. Čo môžeš haňbiť? Čo môžeš haňbiť, aby si rozumí dávala malé dzivče. Aby si rozumí dávala malé dzivče. Psia duša, ideš hore na okno? Dá sa ti? Ona mne ide do psoch. Ona mne ide nadávať. Ľudia, robili ste objednávky na jej mater? Na jej babu ste robili objednávky? Máme telefónne číslo, robili ste objednávky na jej babu? Takto, robili ste objednávku na jej babu? Treba ísť volať do onen, veď stará je invalidka a mladá tá má tiež, hej, a čože je invalidka a mladá má zdravotné problémy? Tak keď má zdravotné problémy, ten aj sebe vybaví, invalidne aj ona. Dcera bude mať 23 a už 3 roky pracuje v zahraničí, to sa dá len tak, len treba chcieť, presne tak. Áno, je to tak, len treba chcieť a ona keď nechce, tak nebude v živote nikdy pracovať. V živote nikdy nebude pracovať. Počkaj to. Dobrý deň. Dobrý večer. Ako sa máme? S kým rozprávam? S Valťom. Teší ma, Jeffo. Kým? S Valťom, ja som Valťo. Teší ma. Valťa? Haló? No, počúvam. Walter, nie v aute, ty. Aha, Walter. A pointa napojenia sa na stream? Len tak? Tak čo som s tebou? Už chcem počuť tvoje vyjadrenie na Špirengovú. Aha. Jeffo, haló! No dobre, Že pekný to je večer. mala dosť! Čo majú volať starú pani 80? Áno, nech volajú a nech jej objednávajú tam pizze, treba jej naobjednávať hamburgere a podobne. Treba jej naobjednávať hamburgere, pizze a podobne. Špirengani a hurtukani. Tam telefónne číslo máte, takže treba dať telefónne číslo.
Treba vyvolávať, vyzváňať o 106. Treba robiť z objednávky. A co ona povedala? Že ona ide na policiu, že ona dá trestné oznámenie, nie? Párobkyňa. Že ona ide dávať trestné oznámenie na to, že takto jej nedá pokoja, že takto nedá pokoja jej maceri, jej dedovi. A že ešte to kazala, že ja môžem za to, že jej otec je na šmrcenej posteli. No môže toto povedať? Môže toto povedať, že je... Áno. Ona môže toto kazať. Môže toto ona kazať. Veď moja babka má 60. No, prosím. Hej, dobre, tak nech sa mi vráti. Dobre, už idem, papa. Ahoj, dobrú noc. Tak, všetko sa mi vráti. Všetko sa mi vráti. Presne tak, jak to rozprávaš. Presne tak, jak rozprávaš. Staré poklady poď lajkovať, lebo ťa idem blokovať. Gabika takisto, Sebastian takisto. Slavka, ty čo tu chceš? Čo ty tu chceš? Čo ty tu chceš? Čo ty tu chceš, sa ťa pýtam. Čo ty tu chceš? Mimka, dobrý večer. Čau, čau. Ahoj, môžeš? No, môžem. Chápeš, zase ide do mňa tá kurva. No, nemá asi čo na robote iné. Stále nadáva. Vieš, čo teraz povedala ľuďom, aby mi ukradli bicykel, však ona je chorá žena. Sprostá. Ty kokos. A ešte, ty si videla ináč, oni dali Karinku a Keju, tieto dve haraburdy na kríž. Mohla toto urobiť? To urobí len debilný človek. No ale psíka dať na kríž? Psia duša. No, ju by som zakvačila na kríž. Tak ja to aj urobím. By som zakvačila ich. Veď ja to aj urobím, ja som Obidve. už raz dal na kríž. Obidve by som ich zakvačila. Sprostane. A jak na nás ešte nadáva, ty kokos, tá suka jedna. A jedna aj druhá. Darmo žráčky jednie. A oni na teba idú nadávať, ty kokos, na teba. No, Páne Bože. Tak oni aj nevedia, s kým sa bavia. S kým sa oni dávajú dokopy, ty kokos. Tak ty kebyže ju vidíš, pre Boha, veď Ježiš, ona by utekala. no. Aj s posratými gaťami. Áno, zasrata, zašťata je. No, Do roboty nechodí nič. si to zober, Majo, že No. ja ako som vyšla zo školy, tak ja robím v jednom kuse. No, ale tak vieš, aký si mala aj život, vieš. No, áno. Život ťa, vieš, naučil. A veď aj ja tak, vieš. A ona? Nie. Ona len piščisko mele. A robí dirigentku macery. A len diriguje. A medzi nohami sebe varkoče robia. Jedna druhej robia vzájomne varkoče. Robia varkoče sebe. Tak tu si počula toto dieťa, to čo tu bolo teraz cestuje mamku? Počula. Že žobre od detí peniaze? No, kráva. To už je aká gúraš pre Boha. No. Však ona nemá oči, ona nemá hanby ani ničoho. Prosím ťa. No ale od detí pre Boha živého vekovi. No. Ona by sa nehambila aj od dôchodcov, aj od detí, aj od všetkých pýtať. Pýta od detí, aj odo mňa pýtala nieraz. Aj teba pýtala? No jasné. Najskôr 10 eur, potom A 5 si jej eur. posiela? Nie. No dobre Ani si raz. robila. Nie. Lebo by využili tvoje údaje osobné. Nie, neposlala som im nič. Ja takým darmožráčkam nebudem posielať.
No len zdieľajte aktualitám stream ľudia. Nič, ja ich mám v pláne dať do Etheru. Cez nový čas treba kontaktovať mediálne spektra a treba ich dať do Etheru. Ako sa správajú tuto na livekách, No, to vystrajajú jedno druhej a podobne. Treba to nahlásiť surovo, nemilosrdne. že sa vyhrážajú No, a tak ďalej. Julo, poď hore. Ale ja vieš, jak to mám. Ja som si to nahral, jak nabáda ľudí k tomu, aby mi ukradli bicykel a keď mi zmizne bicykel, hneď bude zodpovedať za to ona. Jasné. A kto iný? Hneď oznámenie sa dá na ňu. Keď mi aj zmizne bicykel. Vieš. Áno. Tak, správne. Lebo teraz som dal na súdiu, dal som ich už aj na políciu a som zvedavý, že ako budú potom pokračovať. To som aj ja zvedavá. Ale dobre by bolo, keby vás sa viac pozbieralo, čo im je dlžná peniaze. No, veď, hej, ale tak to aj tak každý by musel dávať sám za seba. No však hej, ale keby sa poozývali ľudia, že Oni sa ich boja, hlavne mladej a starej. Pretože stará je hovedo manipulátorské, ona zachádza ľuďom do súkromia. Stará si každého nahráva, natáča bez súhlasu, bez vedomia. Tu je strašne veľa zákonov a jednoducho zneužíva svoju situáciu, v ktorej sa nachádza. A neustále robí zo seba obeť. áno, stále. To hej, Pritom ona nemá žiadne právo na to, aby bola obeť. však ona ešte v jej rokoch ešte mala robiť. Áno. Však pre Boha prekonala operáciu srdca, no a čo? Nie je prvá ani posledná. A koľko ľudí je takých, Koľko ľudí? že pracuje? Však už len ty si vezmi, že tiež není si najzdravšia. Ja si vezmi, že není som najzdravší. A čo musíme chodiť do práce? Lebo nikto nám nedá. Jedine, kto nám dá, dajú nám naše ruky. No, A keď si nezarobíme, nemáme. Ale ona, vidíš. iba budú sedieť na pičiach a sa iba sťažovať. No. A nič viac. A po TikToku Oni ani nič iné nevedia robiť. ohovárať. Tak aké balamuty oni tu robia? Aké zbojstva tu robia? Najväčšie zlo na TikToku. Satánky. Ale že by sa to zobralo a išlo do roboty, niečo robiť, to nie. Oni nikdy robiť nebude. Čauko, meno nepotrebujem. Ja by som čo spravila? Ja by som starej zobrala invalidný a choj do roboty. Ešte s ňou niečo mať. No, veď to. Ani za svet. Nikdy. Stačilo mi vtedy a